Vlastnú ženu nevidel 2 mesiace. Poriadne schudol a pre záplavy bol 10 dní odrezaný od sveta. To všetko zažil 58-ročný Francúz, ktorý z Paríža až do obce Cígel pri Prievidzi prišiel na bicykli. V obci Cígel to dnes vôbec nevyzeralo ako v slovenskej dedine. Doslova všade boli francúzske nápisy. Miestni sa od rána totiž pripravovali na príchod 58-ročného Francúza. A to, ako sa na Hornú Nitru dopravil, naozaj vyráža dých. Znie to neuveriteľne, ale je to tak. Takmer 2000 kilometrov prešiel na bicykli tento Francúz. A to len preto, aby navštívil dedinu, odkiaľ pochádza jeho matka. Len on a jeho bicykel. Tento 58-ročný Francúz sa jedného dňa rozhodol, že si trochu zašportuje. Na bicykel nasadol vo Francúzsku 20. mája a začala sa dlhá dvojmesačná jazda. Počas nej prešiel Nemeckom, Rakúskom, až nakoniec dnes o 10. hodine dorazil do obci Cígel. Cesta vraj bola celý čas bez problémov, no až dovtedy, pokiaľ neprišiel do Rakúska. Bol som tam zablokovaný až 10 dní, kvôli búrkam sa zdvihol Dunaj a zaplavil všetky cyklotrasy. Počasie sa však nakoniec umúdrilo a Marcel mohol pokračovať. Nič podobného už nestretlo, no jedno mu chýbalo. Žena. Bolo to najdlhšie odlúčenie od mojej ženy a čím dlhšie som bol bez nej, tým viac som si uvedomoval, že ju ľúbim. Po 2 mesiacoch však svoju ženu konečne uvidel aj obec, z ktorej pochádza jeho mama. 60 dní cestoval, tak skutočne skláňam sa pred ním, je to obdivuhodný výkon. Ja som mu dal žlté tričko a popísali sme cestu akože Tour de France. 58-ročnému Marcelovi sa tak dnes splnil celoživotný sen, na ktorý vraj nikdy nezabudne. Domov však už radšej pôjde lietadlom. Peter Ziman, televízia Markíza.